Dobré ránko. Dobré ránko. Raňajky sú hotové. Ideme zobudiť moju ženu a uvidíme, čo nám na to povie. Ženuška moja! Vstávame, vstávame. Raňočky sú na stole. Dobré ránko. Ale áno. Ja milujem. Bom. Tátož nabil. Našli sme blší A tvoj popud, ty si obrovský milovník piva a vlastne Barča takisto, tak idem vyskúšať francúzske skvelé pivo. Malo by to byť s kvetinovou nejakou príchuťou. Chutnali sme to, je to výborné. Takže tak, cheers to you. Rada by som vám to priniesla do Česka, ale bohužiaľ máme obmedzenú batožinu, takže... Drahá, čo sme nakúpili? Hrozne veľa dobrých vecí. Sír sme nakúpili, klobásky sme nakúpili, medík sme nakúpili, briočky sme nakúpili a skoro sme kúpili také alpakové proste ponča, ale proste tým, že sme ich nemali kam dať, tak sme ich nekúpili. Anyway, smutné. Takže vzhľadom na to, že moja drahá je netrpezlivá, tak urobíme už teraz test medových plast. Oh môj bože, vidíš to? OK, si ready? Mhm. Myslíš, že máme aj nejakú, možno s vidličkou by sme to mohli zjesť, actually. Nechceš vidličku? Nechce sa mi ich vyberať, absolútne. Počkaj, ja to musím nejako rozumne vybrať. Hlavne to rozumne oblepiť. Oh môj bože, spravila som tam mega dieru. Sa ospravedlňujem. OK, vyskúšame to. Chutí to ako med, ako nebuďte prekvapení, ale proste ten pocit, ak sa do toho zahryznete, sa vám to roztečie. Podstatné je, hej, podstatné je, že... Si istá? Ja. No dobré. Ale to plesnivé jak svinia. Ale vonia to skvelé. No. Ale chce to akože s pečivom. Čipkou toho medu by to bolo super. Ňam. To bude skvelé s tým syrom. Môžem ochutnať? Trošku sa do toho hríže. Ľahšie to bude, keď sa to nakrája, ne? OK. To vôbec nie je špatné, halo.
Tom Šabat, kde sme? Nachádzame sa v krásnom malebnom francúzskom mestečku, ktoré sa volá Liver. Žbububle. Výborne. Ako vidíte, sme hrozne vzdelaní v tejto oblasti. Takže tak ideme sa konečne poprechádzať a budeme pokračovať na našich cestách, necestách. A budeme zase riešiť to, že nemáme kartu a musíme nejak natankovať. A ja si myslím, že máme hotovosť, takže niekoho uplatíme, aby nám zaplatil kartou palivo, no. Who is so happy? Free stickers. Aha. Áno. Kde sme? Nenávidím tú otázku. Akurát sme sa o tom bavili, že v každom videu, jak takto začíname, tak ja nemám tucha, kde sa nachádzame. Sme vo francúzskych Alpách a konkrétne pri office turizme. To je ale úspech, už vieš, že sme v Alpách. Fakt, mám fakt traumu z toho proste. Takže, update, čo sa stalo od nášho posledného vstupu? Ja na tieto dovolenke mám fakt výpadky pamäte, prosím vás. Ja som mala pocit, že v Európe je Kilimanjaro, jo, proste. Čo sme naposledy prvého kecali, my už toľko veľa. Na trhoch sme naposledy, myslím, Boli sme na trhoch, tie boli výborné, no. Takže z tých trhoch sme zastavovali v mestečku, hrozne peknom, kde sme potrebovali natankovať. No a tam sme znovu zistili, že kamo, to bolo zase, to bola pumpa, prakticky len taká tá stanička, kde jediné, čo to bralo, nebola ani hotovosť. Nie, že ani pipnutie telefónom, tam bolo len plastovou kartou a my sme boli zase takí, že to piče, toto proste, dovolenka nás absolútne týra tým, proste tou plastovou kartičkou.
Anyway, spoznali sme Maxa vďaka tomu. Max je chalan z Berlína, z Nemecka, ktorého žena je tehotná, takže zostala doma, ale on je na dovolenke tuto a chystá sa takisto Na poslednej Monáka. dovolenke. Na poslednej dovolenke pred pôrodom svojej ženy. Takže tak. A ten nám urobil to, že nám proste ako normálne to zaplatil a my sme mu potom dali prachy v hotovosti a dohodli sme sa, že ak budeme v Monaku v rovnaký čas, tak si dáme spoločne obed. Strašne zlatý chalan. A pýtal sa nás, kde ste všade boli, skade ste vychádzali a my nevieme. My nič nevieme. Reálne sme sa teraz bavili predtým, než natáčame tento vlog, že kde všade sme boli za posledné 4 dní a zistili sme, že nemáme tucha. Proste. Jo. Určite ste ale akurát videli, že tu boli nádherné cesty, takže dali sme si 1-hodinovú zachádzku cez ten kaňón, to ste určite videli. No a teraz si dáme nejaké papanie. A Oliver ideme vlastne ďalej. predtým ešte sme stáli v jednej, my sme proste prišli ešte do jedného malého mestečka, aby Oliver dostal proste stickers a dostali ju zadarmo túto Office de Tourisme, takže sme v ďalšom Office de Tourisme, aby sme možno dostali ďalšiu nálepku zadarmo. Bude ďalší free sticker. It is a new hobby. Ideme hľadať sticker. Vraj potrebuje ísť na toaletu sama. Tak trošku kultivovane to robíme, nie? Polík. No a vzhľadom na to, že sa mi vás nechce brať všade, tak vás zoberiem aspoň na túto výstavu fotografií, jo. Tu sú nejaké krásne stromy. Aj tu je jazero, kde sa asi chodia kúpať spoluobčania. Dostala som taký ten sáčok proste 3 v jednom, čo máte proste zalievanú masku. Ale je to dobré. Minimálne unlimited cítil. Je to actually mega mňam. Sme skoro pri Monaku. Dorazili sme na naše nové miesto na spanie. Čau Mati! Boží výhľad na spanie. Čes Stredozemné more. A na tom konci, neviem či to je vidieť na kamere, ale voľným okom je to vidieť. Máme cestoviny s pestom, parmezánom, tu nie. Máme konečne stôl. No. Cestovina al dente, pesto zelené a tunia. Ja si myslím, že posledný nočný update zostanú. Ideme spinka.